Ak sledujete Volant TV pravidelne, a ja pevne dúfam, že tak robíte, tak určite viete, že Toyota Camry nie je žiaden ojedinelý zjav na tomto kanáli. Toyota Camry je obľúbená po celom svete kvôli niekoľkým veciam, ale najmä kvôli cenovej dostupnosti a kvôli spoľahlivej a robustnej technike. No a dnes vám predstavím generáciu, ktorá na takmer 2 dekády uzavrela kapitolu s názvom Camry v Európe, pretože po nej sa už žiadna oficiálne do Európy nedovážala, až teda na posledné dve, ktoré opäť prelomili tieto ľady. A tak sa veľmi teším, že dnes vám predstavím zrovna túto XV30, ktorá má na butíkoch už vyše 300 000 km. No tak sa od jej majiteľa dozvieme, aká je spoľahlivá, čo všetko tam musel opravovať a hlavne, ako veľmi je s ňou spokojný. A tak vás pozývam na tie veľké plyšové zadné sedadlá. Sadnite si tam a nechajte sa voziť tu v okolí Považskej Bystrice. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Tak a my sme práve vyrazili s touto Camry, kódové označenie XV30. A prečo vám hovorím kódové označenie a nie generáciu, pretože sa v tom ani besná sviňa nevyzná. No ale ja tu vítam hlavne jeho majiteľa Lukáša. Ahoj. Ahoj Peťo. Konečne túto generáciu dnes natáčame. A ja sa úprimne teším, pretože je to jedno z tých aut, ktoré som veľmi chcel, ale nikdy si ho nekúpil. Tak a dnes aspoň takto. To bola si myslím, že celkom chyba, lebo táto generácia Camry je pre mňa, myslím, dosť veľkým prínosom do moderného sveta, alebo čo sa týka automobilov. V porovnaní s tým, samozrejme, že aká bola generácia predtým taká štíhlejšia, tak toto auto je také dosť nabopnanejšie, tak sa v ňom cítiš tak istejšie, by som povedal asi. Áno, ona voči tej predchádzajúcej generácii, ktorú som vám ešte nepredstavil, ale dúfam, že jedného dňa, lebo opäť pozdravujem Paliho, ktorý takú krásnu schoval v garáži. Tak teraz sme preskočili tú generáciu po XV10. No a táto naozaj, že zmohutnela. To keď sa pozrieš z boku, ona je normálne, že vysoká. Aj vnútri, ja mám toľko miesta všade. Hlavne, čo je celkom dosť dobrá vec, tak väčšina tých aut, alebo aj teda tých sedanov daného segmentu má niečo, čo ti bráni tu na tomu kolenu. Tu je to koleno úplne voľné, takže fakt sa tu cítiš taký uvoľnený, aj teda dlhší človek. No mám takto rozťahnuté nohy vpredu, vzadu. Je to také gaučoidné. A ja som nedávno natáčal Hondu Accord, to bola 6. generácia, dobre si to pamätám. A tam tiež tá prístrojka tak ako keby visela vo vzduchu a v strede nič nemáš. A toto sa mi fakt ľúbi. To je veľmi dobre riešené a škoda, že dnes teda, ako si správne povedal, automobilky robia tie mohutné stredové tunely. Áno. Na čo? To som doteraz nepochopil. Stále ten stredový tunel není až taký široký, ale predsa len je tu nejaký priestor, či už na ten telefón, alebo na tie kábelhodre, ktoré sú tunel umiestnené. A ja si myslím, že to úplne postačuje, že netreba to zbytočne zase nafúkovať a brať teda z toho komfortu tých cestujúcich. A teraz si ho dotkol toho dreva. Túto, no a samozrejme fejkové japonské drevo máme aj tu. Na druhú stranu nevyzerá to až tak úplne, že zle, ale stále vidno, že to je fejkové drevo. A toto bol vlastne vrchol takého luxusu v tejto Camry, pretože dáme ti fejkové drevo, budeš sa cítiť luxusne. Viac menej, áno, a bolo to potom ešte tak dopované tými kožennými sedadlami a kožennými čauniňami na tých tapaciach. Áno, to sa mi tiež páčilo. Samozrejme tu máme digitálnu klimatizáciu, ktorá už bola taký vyšší prvok výbavy. Páči sa mi to a ešte sa dala sem objednať aj tá navigácia vlastne s tou obrazovkou. No ale máš tu niečo, čo ti tu reálne chýba, okrem týchto vecí, čo sme vymenovali? A čo by si tu chcel mať? Áno, lebo nakoľko sa bavíme, toto je modelový rok 2003. Asi najväčšia absencia je tu toho tempomatu. Nemáš tempomat? Nie je tu tempomat. Fakt okrem všetkých okien v elektrike, čo už asi bola automatika už u týchto aut. Ale nebola automatika, to práve sme sa o tom bavili. Áno, nie je automatika ako automatika, presne. Že jedine na vodičovom tom spínači je taký hrdý nápis, že auto. Čiže to jedine funguje samospádom dolu hore, ale ostatné si musím proste držať to okno. Čo je úplne že nepochopiteľné. Japonci toto robili asi ako poslední na svete. Ja si myslím, že áno. To je normálne, že nechápeš, že aké to možné toto. Ako to asi sa proste riadili tým, že dobre, tak šofér nech má nejaký komfort, čo sa týka tohoto a cestujúci už buď si zvyknú na to, že sú zavreté tie okná, alebo ich nebudú otvárať. Nemajú sa s nimi hrať. Presne tak. Hotovo. A vybereš poistku, aby nemohli vôbec siahnuť. Áno. Ale stále tu máme tlačítko, ktoré ešte umožňuje trízniť tých spolucestujúcich, takže môžeme to urobiť aj tak nás. Ešte sme zabudli povedať vlastne dôležitú vec, že aký motor, lebo tuto existovali motory 2.4, čo bol štvorválec, ktorý som aj ja mal aj napríklad v Previ, v jednej, v druhej, druhá a tretia generácia, veľký rozdiel tam nebol. Potom napríklad v Avensisoch to bolo 2.4. No a mohli ste si samozrejme aj tú vrcholovú verziu sem objednať, to bol 3.0 V6 a dokonca si mi spomínal, že existovala aj športová verzia, ktorá mala
Tá mala obsah motora 3,3 litra. A tiež V6. Bola to V6 samozrejme. Toto auto je aj filmová hviezda. Lebo síce nie tak, ako by ste možno čakali, neexistuje samozrejme film 60 sekúnd z Camry v hlavnej úlohe, alebo Rýchlo a zbesilo, kde by sa 2 kamery pretekali na semaforoch. No, ale akože znie to zaujímavo. Ak máte dosť peňazí, aj voľného času a talentu, tak natočte taký film. Ale keď si pozriete auta, ktoré sa len tak myhnú v tých seriáloch amerických a filmoch, všade sú Camry. No niekde samozrejme skončia aj tak zle, že ich rozbijú. Samozrejme, áno. Ale v zásade akákoľvek generácia, ale najmä táto, je tam zastúpená. Je to tým, že to auto má tú popularitu hlavne aj v tých Spojených štátoch amerických? No povedzme si na rovinu, toto je Škoda Octavia pre Američanov. A to isté som spomínal aj pri tej predchádzajúcej XV Desine, kde je to presne o tom. To auto je cenovo dostupné, je dosť veľké aj pre Ameriku a naozaj musím povedať, že toto vnútri, aj zadné sedadlá, aj tá celková dĺžka je skoro 5 metrov. Máme tu mega giga kufor, väčšinou toto absolútne že neriešim na Volant TV kufor, ale si mi spomenul zaujímavosť, čo sa týka toho kufra a to. Porovnával som písané recenzie v podstate z aut tej doby, čo boli akože full-sizeové sedany v Amerike napríklad. A tam už je jasným príkladom toho, že tá Camry sa chcela približiť aj tomu americkému zákazníkovi. Napríklad keď to porovnáme s Lincolnom Town Car z roku 2003, alebo 4, alebo Ford Crown Victoria, čo sú v podstate zaraďované ako také posledné full-size sedany v Amerike, tak mali menší kufor ako je Tuna. A auta boli dlhšie. Je taká značka, že úprimné kurča sa to volá. A pozrieš na tú pipinku zabálenú v alube, ale povedz si, že fajn, že tu si kúpim. A na toto sa pozrieš, že to je také úprimné auto. Áno, úprimné auto. Také, že ja si urobím tú službu, ktorú mám, ja sa nehrám na športové, nehrám sa na neviem čo. Presne ja tak. Som auto, krásny sedán a mne sa sedány vždy páčili. Mne takisto. Takže máš túto Camry, má na budíkoch 333 000, ty si z okolností dal dnes, že 333 333 samé trojky. Presne tak. Tuto je dôkaz. Aké všetky trable si zatiaľ s tým autom mal? V zásade aj toto je veľmi raritné auto. Fakt ja teraz lovím v pamäti, že či som toto niekedy v poslednej v nejakom čase videl na cestách, ale musím povedať, že nie. Pozrieš inzeráty, tak ich je strašne málo. Áno. A ako je to vlastne so servisom a s náhradnými dielmi? To auto sa dá prevádzkovať bez nejakých vysokých nákladov, len tam treba proste tankovať, meniť trocha predčasne olej. To je gro toho auta. No a mal si ty tuto nejaké trable už s tým autom? Vyslovene trable ani nie. Reálne išlo o to, že auto mi ukazovalo tie svoje únavy. To znamená, že v podobe check engineu mi napríklad zasvietil asi 2 mesiace po kúpe, ako som auto kúpil. To tak poteší. No to som si tak vtedy povedal, že tá najspoľahlivejšia Camry to asi teda není. Z hľadiska toho, aby sa to opravilo, nebolo to nejaké náročné. No, odišiel katalizátor, čo je spotrebák zase. Čo je zase spotrebák, presne tak. Či už je to štýlom jazdy alebo niečím podobným, čo sa podpísalo za to, že dá sa povedať umrel, aj keď tie kilometre vtedy už boli nejaké väčšie. Tu je ten katalizátor spojený aj s výfukovým potrubím. V podstate je to jeden kus, ktorý ide od motora, takže bolo by nezmyselné odrezať ten katalizátor od tých existujúcich zvodov a navariť tam zase niečo nové a bolo by to také harakiri. Skúsil som zavolať do teda originál Toyoty. Najprv ma teda potešili, že majú teda skladom, alebo že by teda kvázi bolo možné ho kúpiť. Hovorím super, paráda. Takže sa poďme baviť o cene a celé v kope to parože, aj teda so samotným katalizátorom v kuse, 1000 eur z DPH, 1100 cca. Čo na druhú stranu nie je úplne že extrémna cena, lebo toto bola kvázi vlajková loď Toyoty v segmente sedanov, samozrejme nad tým ešte bol Land Cruiser, ale nič väčšie tu nemala. Konec som zohnal v Amerike, cez vlastné stránky, kde kúpujem aj na ďalšie americké vozidlo diely a tam to vyšlo za zlomovú cenu asi okolo nejakých 500 eur aj s poštou, aj s clom. Takže. Toto bol asi ten najväčší problém, či ešte si mal niečo takého, čo si riešil? Čo sa týkalo nejakých iných prevádzkových vecí, tak dobre, Lambda sonda takisto odišla. Tak klasika. Je taká klasika, presne tak. A spotrebáky ako brzdy, nejaké čapariny sa menili. Stále tu máme originál tlmiče, aj s prúžinami. Má to 330 000. Sú už v nejakom stave, samozrejme, neperuje to úplne ako nové auto, ale stále sú dobré. Nevydekajú, hej? Nevydekajú. A ešte také celkom, čo sa týkalo vyššieho nákladu na servis, tak to bola prevodka riadenia. No. Takže celý hreben sa mení. Strašná vôľa v riadení, to auto som nahánal po diaľnici už pri nejakej 130-ke, tej 140-ke, v tom rozmedzi, ako sa hýbeš, tak ten volant trošička tak lietal, už to nebolo také sústredené. Teraz ako je to riadenie vymenené, aj vôľa z volantu zmizla, takže naozaj už na tie reakcie malinké to auto poslúcha, chce ísť, chce zatáčať. Mám viac menej dobré skúsenosti s tým obchodom z Ameriky, tak zase som cez nich riešil v podstate repasované riadenie, originál repasované riadenie, ktoré tiež vyšlo za zlomok ceny okolo nejakých 350-400 eur. No, tak to nie je zlé také. Napríklad, čo sa týka brzda a ostatných vecí, kupuješ to tu. Úplne tu, jasné. Spotrebák všetko. Takéto spotrebné veci sa tu dajú úplne v pohode zohnať. Od brzd,
počapárinu, tlmiče sa tu dajú zohnať, pružiny. Čo ťa napadá? Lambda sondy som takisto objednával tu na, takže tieto také menšie veci úplne v pohode. Ale ten katalizátor, aj koncový tlmič, nič, proste všetko muselo ísť z Ameriky. No spomínal som ešte takú vec, že keď si kupoval toto auto, tak to tiež bol zážitok sám o sebe, pretože doteraz sú tu také stopy vnútri, že všimol som si napríklad, že prepálená sedačka. Áno. Aj clonítko to tiež nerozumiem úplne celkom, ako mohol niekto dokázať. Riešil som to cez môjho kamaráta, pretože auto sme kúpili v Čechách. Dan, týmto ťa pozdravujem, čau. Jemu som vlastne povedal, že našiel som inzerát a bolo to blízko neho. Tak som mu povedal, že nech sa ide na to auto mrknúť, že v akom to je nejakom stave, lebo ja som po tej Camrine cieľavedome išiel po tejto generácii. A nebolo vtedy nič nejako na predaj. Boli dve a táto ma tak asi zaujala najviac aj z hľadiska tej farby, aj ten nájazd bol taký, že fajn, akceptovateľný. Kamarát to išiel pozrieť. Praví, že fajn, dobre, akože navonok sa to javí fajn. Nejaká korózia alebo niečo, že hniloba, nič. Drobnosti, proste kozmetika. Ale čisto sa akože auto tvárilo aj jazdou úplne v pohode. Hovorí, že za tú cenu, že by sa to asi zrejme oplatilo. Tak som teda na jeho slova dal, dohodli sme sa s majiteľom. No ale vtedy proste, keď sme sa stretli, tak som sa sám seba pýtal, že či to je naozaj reálne to auto. No auto proste prišlo celé od blata, zabahnené hnedé kolesá. Vnútri proste bordelu toľko, že sme to vysávali asi hodinu. Sedačky tie asi zrejme tepované nikdy neboli. A to hovorím, to auto nebolo ani vytopené, ani inak nejak znehodnotené. Proste bolo zaprasené, bolo viac menej také zanedbané. A tým, že tieto auta sú povestné to s nejakou spoľahlivosťou, ja verím, že za tú dobu im to auto dobre slúžilo, tak aspoň kúsoček snahy mohli trochu. Ale za tú dobu, čo sa týkalo aj toho riadenia, aj toho katalizátoru, zatiaľ som úplne spokojný, lebo to auto je veľmi komfortné, vyhovuje mi aj čo sa týka rozmerov, aj čo sa týka batožinového priestoru, aj čo sa týka tej výbavy. Povedz mi ešte napríklad spotrebu, akú tu máš, lebo to aj celkom by ma zaujímalo. Máme tu 2.4 atmosférickú, ktorá má koľko? 160 koní cca? 152. Máš tu manuálnu prevodovku, auto je fakt veľké. Reálne sa hýbeme na tých 8,6, 8,7 litra. Je tu veľká nádrž, takže reálne sa s tým dá aj zajazdiť. Tá je koľko litrová? Tá je 70 litrov. Ja ju strašne rád porovnávam s tými americkými autami, pretože má v sebe taký ten look toho amerického auta tým, že je veľké, tým, že je populárne v USA a tým, že sa nejakými vecami takto akože jemne zhoduje s tými V8-kovými full size sedanmi. Takže opäť Crown Victoria a Town Car majú 72 litrovú nádrž, tu je 70. No ale s Town Carom určite asi neprejdeš toľko, koľko s týmto. Aj, no, to je pravda. No a ešte zo pár faktov ku Camry, vyrábala sa od roku 2001 do 2006. Tú paletu motorov sme spomenuli a údajne na niektorých trhoch bol k dispozícii aj atmosférický 2 liter. Ja som síce hovoril na začiatku, že naozaj nikto netuší, čo sa týka tých generácií, ale Toyota tak oficiálne to označovala, alebo sa tak šuškalo, že je to 5. generácia. A prečo hovorím, že teda naozaj je ťažké sa v tom orientovať, pretože okrem tejto európskej Camry teda existovali aj japonské modely, predtým boli so spoločnou platformou s inými modelmi a podobne a bol v tom celkom chaos, ale dá sa povedať, že zhruba už od tej XV10 bolo úplne jasné, aj to označovanie, bolo XV20, toto je XV30 a tak ďalej a už teda sa zachovalo to označenie, že je to 5. generácia, aj keď Camry predtým existovali v úplne iných podobách. Tie 3 litre tu mali najprv výkon 190 koní, to malo aj pri predchádzajúcej verzii a potom vstúpli na 210. Zaujímavosťou je, že Toyote sa podarilo skrátiť napríklad vývojový čas potrebný na uvedenie tohto sedanu. Pri predchádzajúcej generácii trvalo zhruba 3 roky, než Toyota vyvinula úplne novú generáciu a tuto to zosekali dolu o 30%, teda o tretinu, takže iba 2 roky trvalo, než od prvej čiarky na papieri až po prvý vyrobený kus. Čo sa týka interiéru, tak tento mi príde o mnoho hodnotnejší ako u predchodcu. Ten bol tiež veľmi pekný, ale tuto naozaj hlavne v tejto výbave s tou digitálnou klímou, aj tie mäkčené plasty, ktoré tu máme, on to vôbec nevyzerá zle. Nie, nevyzerá to vôbec zle. Je vidno, že kam tým Toyota trocha aj mierila, že chceli do takého mierneho trocha luxusu. Aj za tú cenu, však samozrejme tá cena tvorí to gro. Ale myslím, že zahrali to na dobrú notu. Minimálne aj z hľadiska životnosti tá palubná doska môže vydržať viacej. A hlavne tu nič nevrzga, že sa nekrúti to auto. Na to, že koľko máme naválané a už aj to auto niečo zažilo, plno šrámov má na sebe, tak myslím si, že fajn, aj kufor tam bol menený na poistnú udalosť, ale auto ide veľmi pekne. Ako naozaj teraz aj tie kanály, čo tu máme, poklopy, zalátané cesty, super. Paradoxne, keď teda hovoríš o tom luxuse, tak v Amerike tie najčastejšie verzie nemali ani digitálnu klímu, ale také tie klasické kolečka. Áno, kolečka. Čo jediná vec, ktorá sa mi fakt že neľúbi na tomto aute, tak to sú tie budíky. A to sme sa aj na tom smiali, keď sme natáčali, že v tejto dobe Toyota už dlhodobo používala tzv. Optitron, teda tmavé sklo, ktoré sa krásne podsvietilo a mali to aj Corolly. A ja nechápem, prečo do vlajkovej lode, ako bola Camry, toto nedávali. A to nehovorím o tom, že Lexus to mal
od samého začiatku. Od samého začiatku, presne. A Camry v roku 2000 niečo furt mala takúto klasiku. No a ešte to mohli úplne dať tomu korunu krásy, že by si nemal digitálne počítadlo kilometrov a mal by si tam tie kolečka. To by bolo veľmi archaické a veľmi milo by to doplnilo tú nádheru tých budíkov. Áno, je to tak. Našťastie je tu digitál. No a ty tu máš vlastne digitál tiež aj tu, kde teda vidím, je taký slabší, tam máme priemernú spotrebu. Je tam priemerná spotreba, je tam aktuálny dojazd, je tam čas strávený tou jazdou, že koľko auto vlastne jazdí. Okay. A zároveň je to prvá generácia, kde neexistoval kombík z Camry. Predtým samozrejme tie kombíky v našich končinách boli extrémne vzácne, ale tuto to neexistovalo, ale existovalo coupé, ktoré sa na toto ale vôbec nepodobalo. Bolo to iba na rovnaké platforme a Toyota to nazývala ako Solara. Napríklad pri XV10 som vám ukazoval coupé, ktoré ale sa veľmi podobalo na to auto, ale neskôr už tá Solara tvorila samostatný modelový rád, presne ako v tomto prípade. No a keď sa pýtate, že prečo tu nerobili kombíky, keď z tohto by bol naozaj že famózny kombík, tak odpoveď je veľmi jednoduchá. Toyota už videla na predajoch, najmä severoamerický trh, že tá móda SUV po prelome milénia začína nastupovať a naberať na sile. A tak si povedali, že kašleme na to, radšej ponúkneme SUVčka. No a tak vtedy začala ponúkať vo veľkom napríklad Highlander, ktorý tiež zdieľa platformu s týmto autom, alebo teda časti tej platformy samozrejme, alebo teda evergreen amerických mamičiek a to je MPVčko Siena. Nádherné auto, opäť jedno z tých, ktoré som vždy chcel a nikdy si nekúpil, ale je jasné, že radšej tie rodiny siahli po takýchto autách a tento sedán ostal skutočne len pre isté spektrum tých záujemcov. Vymenili sme sa, chcel som si nastaviť volant a na moje veľké prekvapenie sa dá nastaviť iba výškovo. To je také nemilé. Ale zase na druhú stranu ten posed za tým volantom je úplne taký uvoľnený. Akože mám takto rozkrčené nohy celkom, myslím, že to kompenzuje ten komfort aspoň teda nejaký. Moje prvé metre a hneď som si všimol jednu z vecí. Presne ako pri predchádzajúcich generáciách, kde Toyota si dala extrémne záležať na tom, aby ten prejav toho motora, hlavne tie vibrácie, boli odizolované od kabíny. Tak tuto je to tiež tak urobené. Je to niekde vpredu, ten motor počuješ tam. Áno, cítiš ho nejako podvedome. Ale vôbec, že v nejaké vibrácie, alebo napríklad do páky, keď radím, aj po tých kilometroch tá páka je veľmi presná, tá prevodovka. Nie je taká rozhádzaná úplne, ako tie kvality tam idú s takou jednoduchosťou stále. Hej, akože toto má Toyota naozaj vychytané. No a keď si hovoríš, že máš takmer úplne, že pôvodný podvozok, teda napríklad tie tlmiče a struny, že teda len udržiavaný v dobrom stave, plavná jazda. Čo sa týka vlastne zavesenia, alebo teda spodku toho auta, ako som už spomenul, jediné, čo sa od spodu menilo, bol naozaj ten hreben toho riadenia. Takisto sa potom teda tým pádom zoštelovala geometria samozrejme a menili sa iba spodné guľové čapy, tyčky stabilizátora na zadnej náprave. To sú celé v podstate zásahy moje do toho, ako som to auto kúpil. Na to, koľko máme kilometrov, je to super výkon. Naozaj, že nadštandardná kvalita. Ďalšia vec je to riadenie, ktoré tu mám. Ono je tiež tak dosť odtiahnuté od cesty, od všetkého, čo sa deje vlastne pod tými kolesami, ale otázka je, že je to zlé pri takomto aute? Ja si to nemyslím. Nie, vôbec. Ono ťa to až tak rozmaznáva, naozaj, že veľký komfortný sedán. Je to také plavné auto, ako hovorím, proste cítiš sa, ako keby si mal v rukách taký menší parníček, vieš? Ale musím povedať, že tá manuálna prevodovka, čo sa týka tej 2.4, oveľa lepšie sedí ako ten starý archaický 4-stupňový automat, ktorý som mal práve v Preville. Ono totálne ten motor dusil. Ale tuto je to také, že akurát. A práve pri Camryne, čo bola teda vlajková loď, bola to nejaká limuzína, ktorá mala byť komfortná a pohodlná, tak ten automat tam ako kvázi patrí, že ho tam očakávaš. Ale postupom času hovorím, že aj dobre, že tu je ten manuál, lebo s tým manuálom je to v istom smere aj také trošička zábavné auto, že ten výkon tam je v podstate, že tam cítiš nejakú odozvu. A navyše ten manuál je fakt presný. Takže kúpil by si znova toto auto? Odporúčam ho kúpiť hocikomu, kto by naozaj reálne špekuloval nad tým, že by chcel takúto Camrynu, ale ja by som sa už potom asi zrejme poberal iným smerom, aj keď mám veľmi dobré skúsenosti s tou Camrynou a je to pre mňa veľmi dobré auto, ale už by som zase išiel o nejakú laťku vyššie niekam. Čiže veľkostne hlavne, áno? Veľkostne asi. Ku tým sedanom mám veľmi blízko na daily auto. Vo mňa to vždycky evokovalo taký pocit voľnosti. Veľmi dobre sa cítim v tom aute, veľmi dobre lahodí oku ten sedan. Fakt príjemné prekvapenie, som strašne rád, že teda takto jazdený kus s toľkými kilometrami stále ma presvedča o tom, že toto je fakt dobré auto a aj tvoje skúsenosti sú toho dôkazom. No a dajte nám aj vyvedieť, ako vnímate práve Camry tejto generácie a možno, ak by ste sa v tej dobe rozhodovali pre
auta z tohto segmentu, či by ste si kúpili zrovna toto, alebo dali by ste prednosť nejakému inému. No a či toto bude zaujímavý youngtimer o nejaký čas, tak... Takže z hľadiska toho, že by to mal byť youngtimer, to si skôr asi nemyslím, aby to vystihovalo to úplné špecifikum youngtimera. Nakoľko tých aut bolo vyrobených veľmi, veľmi veľa, ale z hľadiska nejakého retrospektívu, ako sa vyrábali auta niekedy a za koľko peňazí, to môže byť pre niekoho zaujímavé. A ako dobre to jazdí aj po tých rokoch, toto je najviac fascinujúce pre mňa. Takže Toyota good job po amerikánsky som to práve povedal, teda dobrá práca. Sa teším aj na test úplne novej generácie Camry, aby som si teda porovnal, že ako Camry jazdila volakedy a ako jazdí teraz. Kam sa to auto vlastne posunulo. Toto by ma veľmi zaujímalo. No a vám ďakujem za to, že ste si pozreli toto video a samozrejme mnoho ďalších youngtimerov práve z 90. rokov, z 80. a po prelome milénia nás ešte na Volant TV len čaká. Na to sa vsaďte a vidíme sa onedlho. Čaute. Čaute.